Završujeme sériu tipov pre úplných začiatočníkov na Instagrame. Ak si zmeškala prvé dve časti, nájdeš ich u mňa v profile. Ulož si toto video a ideme rovno na to. Poprvé, prestaň kontrolovať štatistiky každú pol hodinu potom, ako zverejníš video. Algoritmu niekedy trvá 24 až 48 hodín, kým tvoj obsah zaradí a začne ho ukazovať novým ľuďom. Zverejni video a chod si žiť svoj život. Po druhé, keď ti niekto napíše komentár, snaž sa ho neignorovať. Tvoja komunita na začiatku nevznikne z tisícok náhodných videní. Vznikne z tých prvých 10 ľudí, s ktorými sa reálne začneš baviť v komentároch. Po tretie, zameraj sa na to, ako vyzerá tvoj profil. Je úplne zbytočné, ak tvoje video získa dosah, no keď niekto klikne na tvoje meno a tvoje bio nedáva žiadny zmysel, tak ľudia ti jednoducho nedajú follow. Ľudia ti dajú follow len vtedy, keď z tvojho profilu do 3 sekúnd pochopia, čo z toho budú mať oni. A na záver, netlač na to, aby mali tvoje prvé videá hneď minútu. Kratšie videá, ktoré idú rovno k veci, fungujú na začiatku oveľa lepšie. Na mojom druhom profile mám miliónové pozretia aj vďaka tomu, že diváka nenudím omáčkami a ukazujem mu len to podstatné. Ak ťa táto séria Instagram tipov pre začiatočníkov bavila, napíš mi do komentára, akú tému by som mala rozobrať na budúce.